Po futbalovom víkende, v ktorom zaujalo predovšetkým zaváhanie Realu Madrid so Gironou a šláger minulého predpokladaná Chelsea Manchester United, ktorý bol presne tým, o čom som hovoril. Zadubenie cary nič nezmení a Diamond United bude úspešný, tu ale máme už ďalší víkend. No a nesmieme zabudnúť aj na ďalšie zápasy 8 finále Ligy majstrov, o ktorých hovorilo včerajšom rozebráno Práža. O čom bude dnešné video? Ukážeme si top zápas tohto hracieho kola, ktorý bude v znamení Northwest Derby. Povieme si niečo o tomto zápase, o hnusných choráloch jednotlivých klubov, urobíme si kombinovanú zostavu United a Liverpoolu, ukážeme si kľúčový duel zápasu, nebude chýbať ani podkapitola, koho sa oplatí sledovať, ktoré bude napríklad Mario Balotelli, ale aj jeden slovenský zastupiteľ. A budú aj tikety, no a nezabudnite na možnosť získať od MaxiTipu 2000 českých korún na stávkovanie. Stačí si pozrieť popisok pod videom. Program máme dosť nabitý, moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Najzaujímavejším duelom celého víkendu bude jednoznačne Northwest Derby, teda duel severoanglických celkov, Manchester United a Liverpoolu. Severozápad Anglicka je pre nich malý. Žiť tam môže len jeden, je to ale nikdy nekončiaca bitka. Dva najúspešnejšie anglické celky futbalovej histórie sa túto nedeľu stretnú v divadle snov a my sa máme na čo tešiť. Rivalita medzi Manchesterom a Liverpoolom sa datuje už do čiast industriálnej revolúcie, kedy Liverpool zažil veľký ekonomický boom aj vďaka prístupu k moru. No a Manchester zase vybudoval tedy najväčší lodný kanál a konkuroval tak Liverpoolu aj v lodnej doprave. Futbalová rivalita tak nie je len o športe, je to o nekončiacom boji medzi mestami, ktoré medzi sebou neustále súperili, vo všetkom. No a ak v nich pôsobia dva najlepšie anglické celky histórie, všetko sa to spojí do jedného obrovského súboja, v ktorom ide o všetko. Prvé derby medzi červenými sa odohralo v sezóne 1902-1903 v FA Cupe, v ktorom sa z víťazstva tešili Diabli. Len podotýkam, že to bolo prvé derby medzi Manchester United a Liverpoolom. Ako iste viete, Manchester United niekedy vystupoval pod menom Newton Heath. Od tohto zápasu sa Northwest Derby odohralo celkovo 192 krát. 70 víťazstiev zaznamenalo United, 62 krát sa z víťazstva tešili The Reds. Ako dopadne toto 193 derby? Napíšte mi do komentárov. Tento zápas je spojený s veľkým množstvom násilia, posmešných chorálov a urážok. Nadáva sa do hovien a všeličoho iného, horšieho. Poukazuje sa aj na smutnú históriu, či už United alebo Liverpoolu. Kým fanúšikovia Liverpoolu si hlavne v minulosti často robili posmech z hráčov, ktorí zahynuli pri leteckom nešťastí v roku 1958, spievali o nich chorály, ako zomierajú na runway, ako sa Duncan Edwards obracia v hrobe a podobne, fanúšikovia United to následne vracali po tragédii v Hillsborough chorálom, ktorého preklad znie: zvykli si spievať o Mníchove, no teraz už nie, odkedy 96 kauzerov leží mŕtvych na zemi. Aj toto je zápas Manchester United versus Liverpool. A to je len výcud hrôzostrašných chorálov oboch fanúšikovských táborov. A verte mi, je toho oveľa viac. A tak nie je divu, že tento zápas je označovaný za jeden z najväčších. Poďme ale do súčasnosti. Kým Manchester United odohral svoj zápas v Lige majstrov minulého týždňa, Liverpool hral s Bayernom tento utorok, čiže United majú trošku viac času na regeneráciu a na prípravu. Situácia v tabuľke je zrejmá. Liverpool na prvom a United na štvrtom mieste. Forma oboch celkov Premier League je veľmi dobrá. Tabuľkovo je možno väčším favoritom Liverpool, no v týchto derby zápasoch niekedy forma nehrá absolútne žiadnu úlohu. Manchester United nastúpi do zápasu pravdepodobne bez dvojice Lingard-Martial, aj keď sa už začína špekulovať, že by to nakoniec mohli stihnúť. No uvažujeme, že to nestihnú a tak odhadnúť zostavu nebude až tak náročné, aj keď pri pár menách sa môžem logicky zmýliť. No podobne ako v zápase s Chelsea, očakávam diamantové rozostavenie. V bráne De Gea, správa Young, stopéri Lindelof Bailly, zľava Shaw, defenzívny záložník Matic, pred ním Herrera Pogba, na vrchu diamantu Mata a v útoku dvojica Rashford Lukaku. Iné možnosti veľmi nepripadajú do úvahy, uvidíme ako ten Martial a Lingard. Liverpool trápia tie zranenia. Mimo je Ox a Gomez, späť je už Firmino a Shaqiri a taktiež Lovren. Zostava Liverpoolu by mohla vyzerať takto. Alisson, Trent, Matip, Van Dijk, Robertson, Fabinho, Wijnaldum, ak nastúpi v zálohe tvrde pracujúci Milner, nemožno sa čudovať, no a na vrchu trojica Salah, Firmino, Mane. Ako bude zápas prebiehať? Myslím, že to bude preváha Liverpoolu na lopte a diktovanie hry od družiny Jurgena Kloppa. V tomto je Liverpool skvelý a Manchester im určite nebude stíhať. Čo ale vôbec nemusí byť pre Manchester zlé, práve to im môže sedieť. Obrane United pressing nikdy nevoňal a až na Lindelofa Diabli nedisponujú veľmi futbalovými stopérmi a ani De Gea nie je nejaký technik.
Navyše aj Matic je s loptou veľmi pomalý. Pri dotieravých hráčoch Liverpoolu to bude mať defenzíva veľmi ťažké, no v prípade nejakých rýchlych prihrávok, po prípade prihrávky na skvelého Pogbu, môže Liverpool na svoj pressing dopustiť. Manchester pod novým manažérom protiútoky miluje. A aj keď v týme nebude pravdepodobne Martial a Lingard, aj Lukaku vie vyvinúť poriadnu rýchlosť. No čo je dôležitejšie, je tu Pogba a Rashford. Práve od nich bude závisieť úspech Manchester United. Všetci vieme, že Liverpool hraje pomerne vysoko. Robertson s Trentom sú výrazne ofenzívni a práve to môže segieť Solskjaerovej družine. Taká Chelsea by o tom vedela hovoriť. Dva brejky, dva góly, vymaľované. Kľúčovým bude ale opäť duel. Salah versus ľavý bek United. Egyptský faraón odohral proti Diablom 3 zápasy, no ešte nikdy sa proti ním nepresadil. Ani gól, ani asistencia, nič. Za to môže z veľkej časti Ashley Young, ktorý ho dokázal vždy, proti nemu nastúpil dokonale ustrážiť. Salah dostával minimum priestoru, veľmi máličko, stále hral chrbtom k bráne, ťažko sa mu otáčalo s loptou, Young bol ako lepidlo. Je tu ale jeden problém. Dalot hrať určite nebude a Tony Valencia je out, takže Young bude musieť ísť napravo a táto ťažká úloha prípadne na hlavu Luka Showa, ktorý je kvalitatívne vyšší ako Young, ale či ho dokáže tak poctivo brániť a nedopriať mu ani trošku priestoru, je veľmi otázne. No minimálne, čo sa rýchlych nábehov za obranu týka, tam by mu anglický back mohol stačiť viac ako veterán Ashley Young. I keď myslím si, že Salah už tentokrát skóruje. Čo sa týka Liverpoolu, ten by si mohol zobrať príklad z takého PSG. Tí sa na protiútoky United skvele pripravili. Marquinhos vygumoval Pogbu, United mal v prvom polčase lopty možno trošku viac ako sa očakávalo, no ak máte loptu na svojich kopačkách a super je viac stiahnutý, do breaku sa nedostanete. Teraz netvrdím, že Liverpool má opustiť od svojej hry a tak loptu Manchesteru. No určite musí byť smerom dozadu viac obozretný. Prílišné hnanie za výhrou môže byť voda na blín pre United a tým môžu vzniknúť komplikácie The Reds na ceste za titulom. Pripravil som si pre vás ešte kombinovanú zostavu oboch mustiev podľa aktuálnej formy. Takže v bráne De Gea, napravo Trent, stopéry Lindelof, Van Dijk, naľavo Robertson, záloha defenzívny Fabinho s dvojicou Wijnaldum, Pogba. No a v útoku trojica Salah, Rashford, Mané. Celkom nadúpané, no nie? Ako by ste to vyskladali vy? Poďme teraz na koho sa oplatí sledovať. Tentokrát trošku netradične. Mauricio Sarri. Áno, viem. Nie je to hráč, už sme o ňom kecali 100-krát, ale ja som na ňo fakt zvedavý. Tento víkend ho čaká zápas proti Manchesteru City. Áno zas. Po debakli 6-0 pokračujeme druhým setom a to Chelsea už vypadla aj z FA Cupu, kde si Sarri išiel za stoisté a opäť vyhorel bez zmeny. Osobne som zvedavý, ako zareaguje na jednak túto prehru proti United, ale jednak na debakel 6-0 od City. Ak dá do zostavy to isté, úplne to isté, s čím hral prvý set a neurobi konečne chlapské rozhodnutie, a neprekope svoj systém, tak vážne verím, že to bude ďalšia potupa Chelsea a nedivil by som sa, keby Sarri letel. Za mňa je toto rozhodujúci zápas. V ligovom dueli to bola totálna dominancia City, ktorá si z celej Chelsea robila až srandu. Obrana horela, Jorginho stratený, Kante pobehuje tam, kde nemá, no a Hazarda je vám až ľúto. Ak Sarri skutočne nastúpi so svojou klasikou a v 60. minúte vymení Pedra za Williena a Barkleyho za Kovačiča, bude to strašná komédia. Sám som na tento zápas brutálne zvedavý a hlavne na toho Sarriho, ktorému sa jeho Sarribal trošku vymkol spod kontroly. Druhým mužom, ktorého sa oplatí sledovať, bude Mario Balotelli. Ten v tejto sezóne za Nice nestrelil ani gól. V zime zavítal do Marseille, ktorá taktiež hľadala strelca. Z negolového útočníka, klube, za ktorý góly nedávajú útočníci, mu to na prekvapenie sadlo. Extravagantný Talian strelil v 4 zápasoch v Ligue 1 za Marseille 3 góly a už útočí na druhé miesto najlepšieho strelca klubu. Marseille hraje v tomto kole s René a bude zaujímavé sledovať, či sa Balo presadí aj proti ním. Trojička Ocampos, Tovan, Balotelli si zrejme sadla veľmi dobre. Uvidíme, ako to s Marseille a Máriom dopadne. Každopádne skvelá forma. Tretím mužom, ktorého sa oplatí sledovať, bude Slovák s asi najlepšou formou. Ondrej Duda. Ten sa po problémovej sezóne 16-17, ktoré ho trápilo koleno a rozpačitom ročníku 17-18 konečne dostal do pohody a zabudol na náročné zranenie a aktuálne nás neprestáva udivovať. Duda zažíva z pozície ofenzívneho záložníka až nadmerne gólovú sezónu, šanci veľa nevytvára a ani svojim spoluhráčom neasistuje, no dáva góly a to je dôležité. Aktuálne 9. najlepší strelec Bundesligy s 10 gólmi odohrá v tomto kole zápas v Allianz Aréne proti Bayernu a keby sa presadil, bolo by to nádherné. Veď prečo nie? Netreba zabúdať, že prvý gól Dudu v Bundeslige bol práve do siete Bavorov. Takže Ondro, nech ti to strieľa. Poďme ešte na stručný prehľad zápasov a tikety. Francúzska Ligue 1 štartuje už obvykle v piatok, dokonca dvojicou zápasov. O 19. tu máme duel Dijon-Saint-Étienne a o 21. duel Strasbourg-Lille. Sobota patrí PSG, no a v nedeľu odohrá svoj zápas Montpellier, Bordeaux a aj Marseille. Zápasom kola bude duel Monaco-Lyon. Talianská Serie A
Začína piatok o 8:30, svoj zápas odohrá AC Empoli. V sobotu tu máme len dva zápasy, Turín Atlanta, Frosinone AS Rím, no a nedeľa je nabitá, Bologna Juventus, Parma Neapol, ale aj Fiorentina Inter. Bundesliga má na programe svoje 23. kolo, ktoré taktiež štartuje piatok duelom Brémy Stuttgart. V sobotu o 15:30 zaujímavý zápas Bayern Hertha a Mönchengladbach Wolfsburg. V nedeľu odohrá svoje zápasy Frankfurt s Augsburgom a Dortmund s Leverkusenom. Pondelok uzatvára kolo Lipsko a Hoffenheim. La Liga má na programe 25. kolo. Piatok nás čaká zápas Espanyol Huesca, v sobotu mega zaujímavý duel Sevilla Barcelona. V nedeľu odohrá svoj zápas Atletico, ale aj Real Madrid, ktorý má po zbabranom zápase so Žironou čo naprávať. Končíme pondelok práve zápasom Žirony s Realom Sociedad. Po prestávke spôsobenej FA Cupom sa vracia späť aj Premier League a do petice aj ona štartuje už piatok, dokonca dvomi zápasmi, Cardiffu s Watfordom a West Hamu s Fulhamom. Z veľkej šesky odohrá v sobotu svoj zápas Tottenham. Nedeľa patrí Arsenalu, no a vrcholom bude zápas Manchester United a Liverpoolu. Chelsea a City ligu nehrajú, tí si to proti sebe rozdajú v nedeľu o 17:30 vo finále FL Cupu. Určite sa máme na čo tešiť. Poďme na tikety. Ja som si už klasicky vybral piatkové zápasy. Z anglickej Premier League tu mám zápas Cardiff-Watford, kde som sadil na hostujúci tým. No a mám tu aj francúzsku Ligue 1, kde som tipoval zápas Strasbourg-Lille, v ktorom verím druhému celku súťaže, čiže Lille. Ak si môj tiket sadíte stávku ke Maxity, dostanete kurz vyše 6. Ja som sadil za 500, čiže vyhrať niečo na 3000 českých korún. Tiketom prispel aj Lukáš, ten sa toho dosť bojí a ide na istotu. V zápase Bologna-Juventus má čistú dvojku na starú dámu. No a podal aj duel Barnley zo Spurs, kde má tiež čistú dvojku na hostujúci celok. Ak si Lukášov tiket sadíte v maxitype, dostanete kurz na úrovni 2,5. Ak si to sadíte za 500, vaša potenciálna výhra sa vyšvihne na 1300 českých korún. Svojím názorom na tikety prispel klasický aj Lukas, plus pridáva aj free tip. Dneska nemám klukům vůbec co vytknout, všechny ty dvojky mi dávají smysl. Práža volí Juventus v Boloně, kde si myslím, že Juventus ty tři body získá. Selhal teďka proti Atletiku Madrid a bude se chtít fanouškům určitě odměnit výhrou. Žádný z hráčů si nezaslouží po tom výkonu odpočinek a ani odveta není hned za týden, takže Juventus v plný sestavě a tři body. Tottenham versus Burnley. Tottenham je venku vůbec nejlepší tým celý Premier League a pro mě to stále takový neviditelný adept na titul Premier League, když nahoře dva se perou a třetí se může smát, takže 1.70 na výhru Tottenhamu podle mě povinný tři body, aby stále pronásledovali Liverpool se City. Na druhé straně Wilko volí mnohem zajímavější a vyšší kurzy, kdy dává na tiket Lille a Watford. Watford ten jsme tady vlastně měli minule, kdy nám krásně vyšel a myslím si, že jak Watford, tak Lille mají dneska dobrou formu, jsou ve výborné sezóně a jsou o krok napřed než jejich soupeři. A ty kurzy jsou na ně hlavně proto, že jsou venku. Takže myslím si, že minimálně jeden z nich určitě vyjde a když je rozdělíte na jeden tiket, každý solo, tak vám stačí, i když vyhraje pouze jeden a jste v docela pěkném zisku. Nebo můžete volit tady tu strategii jako Wilko, dáte to na jeden tiket a ta výhra je ještě zajímavější. No a na závěr jsem si pro vás připravil i já nějaký zajímavý kurzy. I když jste těch 1000 lajků bohužel nesplnili, ale ten nárůst oproti předchozím videím tam byl celku velmi znatelný, takže já to oceňuji a děkuju vám. A přidávám tady zápas Sparta-Ostrava, tohleto derby, kde si myslím, že kurz 4,75 na zápas bez remízy Baník mi dává prostě smysl a velkou hodnotu. Ostrava je na tom určitě líp, v lepším rozpoložení než Sparta, která tam bude pod tlakem a bude tam velká bouře a tlak na trenéra a hráče. Takže i když bude pouze remíza, vrací se nám vklad a tady ten kurz má určitě hodnotu. A připravil jsem si pro vás ještě druhý tip, Sevilla Barcelona. Barcelona v posledních 5 zápasech vyhrála pouze jednou, a to ještě 1-0 z penalty po hodně slabém výkonu, takže si myslím, že Sevilla tady má velký šance. Už jsem hrál proti Barceloně i teďka neprohru Lyonu a myslím si, že Sevilla určitě není slabší než Lyon, ne-li naopak. Víme, že Sevilla je každý rok doma velice silná a nebezpečná a opět volím sázku bez remízy kurzu 2,55. To mi taky dává určitě smysl, než hrát Barcelonu v její formě s mnohem menším kurzem. Takže přeju vám hodně štěstí a ať se vám zelená. Toľko dnešné predpokladano. Pevne verím, že sa ti páčilo. Ak áno, hoď nám odber so zvončekom, nezabudni aj lajknúť a čekuj aj môj Instagram. Moje meno je Vilko a teším sa na teba pri ďalších videách. Nazdar.